Dámy a páni, vítam všetkých fanúšikov futsalov pri sledovaní Futsal Fever Days. No a pred nami ďalší hrací deň. Dnes sa nám do hry zapája aj česká reprezentácia. No a duel budú otvárať práve proti Švédsku, ktoré náš výber zdolalo. Tesne 2-3 po výbornom prvom polčase. Ale uvidíme, ako to bude vyzerať dnes. No a predstavíme si samozrejme obidve zostavy. Začneme tou Švédskou. No a začneme rovno aj úvodnou štvoricou. Do brády sa teda opäť postaví Viktor Saaf. No a v základe s číslom 9 Frederik Söderqvist, s číslom 10 Petrit z Huby, s číslom 16 Donát Gáši a s číslom 18 Jampus Furublad. Žiadne prekvapenie teda v prvej štvorke nenastalo na švédskej strane po posledných zápasoch. Pripravení aj náhradní golmani s číslom 1 Kamil Altun a s 12 včera výborne chytajúci Martin Herlin, s číslom 3 Abduli Bojank, 4 Viktor Mosberg, 5 Martina Tajna Jafy, 7 Fehin Smajlovič, ten odišiel včera s červenou kartou, s číslom 8 Nima Kadivar, 11 Brian Johansson, 14 Hlavdy Mazemi a s číslom 17 Enes Poiras. Trénerom švédskej reprezentácie je Matti Adulvad. No a predstavíme si aj český výber. V bráne bude začínať pri svojej premiére s číslom 12 Andrej Mikitiuk s Peťkou. Následne v základe Pavel Drost, 9 Tomáš Koudelka, s číslom 10 kapitán týmu Michal Seidler a s číslom 11 David Drost. Následne do hry pripravený naskočiť golman s číslom 1 Michal Hula, s číslom 3 Matej Maur, 4 Tomáš Chrascina, 6 Lukáš Křivánek, 7 Francisco Mikuš, s číslom 8 Dominik Havlín a s číslom 13 Michal Holý, 14 Tomáš Vnuk, no a s 18 Adam Knobloch. Trénerom českého výberu je Marek Kopecký. No a rozhodcovská štvorica, ktorá nám bude rozhodovať. Thank you.
Hymny obidvoch krajín nám odzneli, my sa vrátime ešte k arbitrom tohto duelu. Michal Botka zo Slovenska, Adam Čenejo z Maďarska, no a spoločne s nimi dvojica Slovákov Filip Nessner a Vladimír Ambrózek nám budú rozhodovať teda dnešný duel. Michal Botka čerstvo ocenený ako najlepší rozhodca roka. No a v cene fanúšika za Michal Botka umiestnil na druhom mieste. A poprvýkrát nám koniec koncov zasiahne do Futsal Fever Days. Tak uvidíme, ako sa mu bude dariť, keď sa pozrieme ale na českú zostavu a myslím si, že tam je toho pomerne dosť čo spomínať. Keďže nám len dnes vstúpili do turnaja, no a okrem duelu so Švédskom sa stretnú aj s maďarským výberom. Veľmi pozitívna séria, ktorú český futsal uverejnil na svojich webových stránkach. S Maďarskom 24 vzájomných zápasov českí futsalisti odohrali. No a vyhrali 16 krát, 4 krát remizovali, 4 krát prehrali, takže tam by mali byť jednoznačným favoritom. Uvidíme, čo proti Švédsku. Tam je bilancia českej reprezentácie vo futsale 100%, 2 zápasy, 2 výhry. No a tak Češi dnes idú do toho s tým, že si idú po víťazstvo, netajili sa tým ani v rámci vyjadrení, hlavne teda už v rámci tréningov v Šamoríne. Česko vstupuje do tohto turnaja s tým, že odídu 100% a teda s dvomi víťazstvami a s Futsal Fever Days. Či sa to podarí, to sa dozvieme. Vieme, že sú tam generačné obmeny, hlavne teda v zostave Maďarska, ale nejakých tých nováčikov máme aj v českom týme. No a už spomínaný Andrej Mikitiuk teda odchytá svoj premiérový zápas práve proti Švédsku. Dnes teda ako jednotka nastupuje 24-ročný gólman na klubovej úrovni v službách Hlas Brno. No a okrem neho nováčikovia na tomto turnaji a v reprezentačnom drese českej reprezentácie teda aj Dominik Havlín, Tomáš Krascina a Matej Maur zažijú dnes teda svoju premiéru. No a taký Lukáš Křivánek dnes nastúpi s číslom 6 a pre neho to bude 30. štart v reprezentácii. Základná štvorka švédskeho tímu je pripravená. Hráči, ktorí nám predviedli v Šamoríne solidné výkony a je to určite zrejme to najkvalitnejšie, čo v týme majú. Samozrejme pripravení či už Mosberg, Najafi, Smajlovič a Bojank v tej druhej štvorici. Fehin Smajlovič. Ale včera v rámci duelu s Maďarskom ťažko povedať, či to bola chyba vzhľadom na ten neskorší priebeh duelu, kde vlastne zamedzil rukou na polovici nebezpečnej šanci. Okamžite sa ťahala červená karta, no a Fehin Smajlovič už bol na karte žltej. Dnes teda nenastúpil do základu. No ale nakoniec sa to teda ukázalo zrejme ako správna voľba. Švédi nakoniec teda s Maďarskom remizovali 2-2, no a možno aj zásluhou tohto nedovoleného zákroku. Pretože tam už by sa jednalo naozaj o samostatný nájazd na švédsku branu a tak Fehin Smajlovič zatiahol doslova ručnú brzdu. Tu už ale Frederik Söderqvist. No a hádže si to počiare, defenzívny zákrok. Ale vytiahol Tomáš Koudelka. A veľmi obetavo sa položil do tohto úniku. Bude Söderqvist nakrátko, tam je ale Petric Huby. A na loptu sa dostanú opäť Češi. V
na pohybu od Koudelku, ten okamžite dostáva prihrávku do stredu. Nestačilo to ale na to vysunutie do krídla. Však tu je ešte pripravený kapitán Michal Seidler. Ale s nepresnou rozohrávkou, no a zakončuje Hampus Furublad. Nebezpečný pokus, ktorý Furublad mieril na pravý horný roh. A Andrej Mikitiuk sa tak musel preletieť. No a nasledovať tak bude rohový kop, opäť Furublad. Tridzuby si tam pýtal rozohrávku, berie strelu na seba, ale Cederqvist, no a to zakončenie z prvej mu určite nesadlo. Podľa predstav, ale ten rohový kop sa teda bude opakovať. No a Švédsko otvára skóre tohto zápasu. Frederik Cederqvist s číslom 9. Si takto nabehol na rozohrávku od Hampusa Furublada. Ideálne načasovaná lopta. Andrej Mikitiuk tak veľmi rýchlo inkasuje od úvodu zápasu. Švédi idú do vedenia, Češi chcú ale veľmi rýchlo zahroziť. Michal Seidler sa dostáva k zakončeniu. Po rýchlej kombinácii. No a rohový kop tentokrát aj pre švédsky tým. Tie vyjadrenia z českého tábora. Zneli jasne, príprava bola kvalitná. Ako v českom výškove, tak aj v rámci tréningov už v športovej hale v Šamoríne. A teda v X-Bion Expert centre. A ten cieľ. Majú Česi jednoznačný a teda uspieť v obidvoch zápasoch. Švédsko dokázalo ale prekvapiť aj našu reprezentáciu. Následne ale s Maďarskom teda prišla remíza 2-2. Ale Švédi, tí mali proti Slovensku kvalitný hlavne ten prvý polčas, v tom druhom. To už bolo o našich reprezentantoch a bolo tam aj množstvo šancí, ktoré sa nepodarilo premeniť. Mikitiuk ale berie strelu na seba. Snaha o rýchlu rozohrávku Viktora Sáfa, ale nebude dokončená. Tam sa českí reprezentanti vrátili včas späť. A dokonca aj dobre čítajú rozohrávku Mikitiuk David Drost v kombinácii. A Česko môže pokračovať smerom dopredu. Dobrá príležitosť Seidler. Na dvakrát tu už musí zakončovať Seidler. Pravý horný roh. No a kapitán českého tímu vyrovnáva po takomto úniku po pravej strane. A Švédsko si tak dlho to vedenie neužilo. Keď s veľkým šťastím, tu už bola snaha o prihrávku, následne Seidler včas zareagoval a vymyslel takéto pekné zakončenie do pravého horného rohu. Švédsko-Česko 1-1 a za nami necelé 2 minúty zápasu. Seidler, opäť riskantný pás, ktorý sa ale dostal k Davidovi Drozdovi. A ďalšia príležitosť, Drozd. Ten pás pod seba už nebude dokončený. No a Česko zatiaľ drží tú základnú štvorku na palubovke. Kopecký sa zatiaľ striedať nerozhodol. Vidíme, že na švédskej strane už je to prestriedané. Tá štvorica, ktorú som spomínal, Najafi, Bojank, Mosberg je tam takisto. No a spoločne s nimi samozrejme s číslom 7 Fehim Smajlovič. Takže Švédsko zatiaľ bez zmien. Aj po tom včerajšom dueli práve s Maďarskom, ktorý nakoniec teda skončil, ale len remízo. Seidler správa, bude zakončovať, no a následovať bude rohový kop. Toto bola defenzíva švédskeho tímu. Vidíme, kto sa tam dotkol lopty. Bol to jednak Viktor Sáv, ale následne aj Matin Atainajafi s číslom 5. No a exekúciu si vezme na starosti Tomáš Koudelka. Jeho dobrá rozohrávka, ešte strela, no a po dorážke sa teda presadil s číslom 5 Pavel Drost. Parádna práca v podaní Čechov, napriek tomu, že v úvode inkasovali, tak veľmi rýchlo otáčajú priebeh tohto zápasu. Dokonca to nebol zákrok Viktora Sáfa, ale nastrelená žrť od Davida Drozda, no a pohotový Pavel Drost.
Teda posiela Čechov do vedenia, no a to sa môže ešte navýšiť. Ďalšia príležitosť z otočky, už prestriedaný Lukáš Kšivánek. Ale tentokrát bránu míňa. Palubovke rovnako tak Tomáš Vnuk. Knobloch. A spoločne s nimi teda aj Michal Holiš, číslo 13. Pravé striedanie teda na českej strane. A veľmi rýchly priamočiari. To, ktorí sa tu Češi snažili vymyslieť. Vzhľadom na tie ambície. A teda odísť zo Šamorína 100%. To, čo sme mohli vidieť v tých rozhovoroch na českej strane a v českom tábore v príprave, tak viac menej sa s tým v rámci svetového rebríčka nejakým spôsobom počíta Česko, ako sme si spomínali počas celého víkendu, no a spomenieme to aj dnes, je najlepšie postaveným tímom v rámci krajín, ktoré sa zúčastňujú tohto turnaja, teda Švédsko, Slovensko, Maďarsko a Česko, tak práve Češi by mali byť favoritom. A zatiaľ to určite potvrdzujú. Vôbec sa nenechali rozhodiť prvým gólom a stále hrajú smerom dopredu. Tentokrát udalá lopta, ktorá letí medzi dvojicu Knobloch a Tomáš Vnuk. Ale fauluje útočiaci Laudným a Zemi. Tak švédsky útok nemal dlhého trvania. Oli tento prenechá a išiel ešte do blokov smerom dopredu. Jedna nepresnosť, ale celé to rieši Adam Knobloch na ľavom krídle. Dobrá lopta z prvej, adresáta však zatiaľ nenachádza, ale je tam a Zemi vo veľkých problémoch. Nakoniec si pomohol s Viktorom Sáfom. A poprvýkrát dnes v hre aj Nima Kadivar s číslom 8. Ten okamžite rozvíja útok smerom dopredu. Onako tak Brian Olanson. A jeho prvá snaha zaútočiť. Ale úspešne nedopadla. Opäť to bude teda český výber. To sa bude venovať ofenzíve. Knobloch. Holi posiela na stred, no a tam bolo včas pripravený Lukáš Kšivánek. Tomáš Vnuk. Slavý strany Knobloch, zdá sa, že si verí na súboj 1-1. Ale ešte si to rozmyslel. Kšivánek. A Švédsko pôjde do presingu. Ale tento risk im nevyjde, šikovne to spravil Tomáš Vnuk. Len nastrelil švédskeho presujúceho hráča, no a Češi tak vstávajú na lopte. Ale táto kombinácia nebude dotiahnutá do úspešného konca. Príliš prudký pas pre Kšivánka. Prácu bude mať Viktor Sáf. Sa rozhodol rozohrávať nakrátko. Veľa dlhých rozohrávok sme videli od Martina Hrdlina, ktorý mimochodom včera predvidol výborný výkon a má veľkú zásluhu. Práve na tej remíze 2-2 s Maďarskom. A bol to naozaj jeho zápas, priestor, ale teda dostáva Viktor Sáf. Dovolím si podať, že nemenej kvalitný gólman vo švédskom týme. V rýchlom striedaní. No a opäť s prvou štvoricou na palubovke. Seidler a švédsky pressing. Uvidíme, ako si s tým český výber poradí. Ponúka sa tam Pavel Droz na ľavej strane, ale aj on musí hrať spätnú loptu. A toto je naozaj široké ihrisko, ktoré tam Češi vytvárajú a veľa priestoru na polovici švédskeho týmu. Viktor Sáf ale reaguje. A dokázal ten rýchly protiútok prerušiť. David Drost.
Pavel Drossi veril na ten prienik, ktorý ale stroskotal a Brianovi Johanssonovi. A opäť teda Česko, ktoré má v tomto zápase z hry rozhodne viac. A švédsky výber sa zatiaľ venuje viac menej defenzíve. Od toho prvého streleného gólu, to je Michal Seidler, ten sa položil na zem. A zakončoval aj nejaké tie námietky smerom k ruke. Stalo sa, že Viktor Sáv tam naozaj tú loptu ovplyvnil. A bolo to mimo bránkovisko. To uvidíme z lepšieho pohľadu, no pomerne jednoznačne lopta síce odrazená od nohy, ale tá ruka a môj vkus bola až príliš ďaleko od tela. A rozhodne pomohla Sáfovi, aby ju dostal pod väčšiu kontrolu. Ale Česko teda zatiaľ stále vo vedení. A stále na lopte. Tomáš Koudelka pomôže si s Mikitiukom. Pavel Drozd na pravú stranu, ale zbieha si do útočnej pozície a dostal sa až pred Viktora Sáfa. Mierne problémy pri spracovaní lopty, ktorá mu už odskočila príliš ďaleko. Na ťahu sú opäť švédski futsalisti, ale zasa znova. To nemalo dlhého trvania. A budeme sledovať opäť český rozvíjajúci sa útok hlboko na vlastnej polovici. Tentokrát to ale nedopadlo úspešne. No a tu už Petric Hubi, kapitán švédskeho tímu. Ale toto bol príliš ambiciózny pokus. Dostať sa po krídle smerom dopredu. Michal Seidler a jeho zadovka, hráč, ktorý je tým najskúsenejším samozrejme v českom tíme a darí sa mu aj v českej najvyššej súťaži, hráč číslom 10, ale vrátime sa k tomu až po tomto útoku. Lopta na zadnú a výborný teraz Petric Hubi. Návrate do defenzívy, tu ale ešte nie je dobojované. Až v tomto momente sa vrátia Švédi na loptu. Chcel som ale spomenúť práve Michala Seidlera, ktorý mal byť adresátom tejto prihrávky. Tak v tejto sezóne fantastické čísla na jeho konte v základnej časti. Respektíve v minulej sezóne, samozrejme. Strieľal veľa gólov. A to isté môžeme povedať o predošlých sezónach, ale tým vie podporiť aj výbornou asistenciou, o čo bol pravdepodobne pri tom poslednom útoku pokus. Ale aj on si nabehol o čosi lepšej pozície. A nakoniec si tá prihrávka hľadala práve jeho. Tu však zakončujúci Donat Gáši. To bolo ale s pričinením českej defenzívy. Tak zrejme nie. Nakoniec. Tam teda bol blok a myslím si, že pomerne jednoznačný. Keď som spomínal Michala Seidlera, tak schválne som dodal práve tie čísla z českej najvyššej súťaže z minulej sezóny, pretože tam už Michal Seidler aktuálne nepôsobí. Ale viac menej sa jedná o kvalitného futsalistu. Ako poznáme u nás, tak množstvo hráčov, pokiaľ príde tá možnosť, tak sa presunú. Či už do poľskej najvyššej súťaže.
a často sú to aj naši futsalisti, ktorí pôsobia napríklad v Čechách. A tých tam máme hneď niekoľko. Výrazným je samozrejme Martin Smiežička, ktorý sa tak nejak už v tom druhom zápase a koniec koncov aj v druhom polčase prvého nášho duelu na tomto turnaji proti Švédsku prezentoval aj v tej prvej štvorici, kde nahradil Dominika Ostráka. Je ťažko povedať, či je nejaký ten zdravotný problém. Ale Dominika sme videli na palubovke už potom o čosi menej. No a nemyslím si, že by to bolo zrovna spôsobené nejakým tým výkonom, o kom sa ale zo slovenského výberu hovorí o zranení, tak je golman, ktorý nám nezasiahol, a teda Marek Karpiak. A turnaj teda odchytala dvojica Obermann a Kušnír. A Mareka Karpiaka, napriek tomu, že bol nominovaný, tak sme nevideli ani v tých zápasových súpiskách. No a hovorí sa o nejakom tom zranení. Čo by mohol byť samozrejme alebo v tej pokračujúcej play-off problém, keďže jeho tým Pinerola postúpil cez Prievidzu do semifinále. A náš gólman sa zrejme z tohto dôvodu neukázal v reprezentačnom drese na futsal Feverdays. To sa ale ukazuje zatiaľ v dobrom svetle je Andrej Mikitiuk. Českej bráne teraz zasahovať nebude musieť. Postarala sa o to defenzíva. No a ten rohový kop podaní Švédov sa nám samozrejme zopakuje. Švédsko zastavené, Donát Gáši tam pokúšalo zakončenie, no a Češi so svojou druhou štvorkou sa budú pokúšať o útok. Adam Knobloch tam bol zdvojený na krídla, nemal veľa priestoru, toto je ale dobrá lopta z prvej a ideálne pre Lukáša Kšivánka, ale aj on už má na sebe dvoch švédskych brániacich hráčov a konkrétne teda Poiráza číslom 17, kto dokončil tento súboj, ale v prospech českého tímu. Zakončenie aj s príspením odrazu. Navyšuje s číslom 13 Michal Holý, no a Česko má k dispozícii proti Švédom už dvojgólové vedenie. Michal Holý a jeho nepríjemné tvrdé zakončenie. Na toto Viktor Sáv nemohol reagovať. Tam sa, myslím, Pojank odkol tej lopty a zmenil pravú letu. Je to tak, bol to Abduli Pojank s číslom 3. No a Česko zatiaľ veľmi suverénne. V úvode ich pôsobenia v Šamoríne. Hráčov aj realizačný tým sme mali možnosť vidieť na tribúne už v rámci včerajšieho zápasu Švédska s Maďarskom. Tie mali možnosť si nasledovať práve tú dvojicu súperov, s ktorými sa Češi stretnú. A zdá sa, že sledovali poctivo zatiaľ 1-3. Bojank opred bránkového priestoru. No, lopta bola veľmi rýchlo odohraná, no a ani Švédsko sa nedostane príliš ďaleko. Toto bola ťažká lopta na Enesa Poiráza. Kitiuk hrá do krídla. Tomáš Vnuk, ale skôr len odkop do bezpečia, tam už by kombinoval pod tlakom a je to priestor, v ktorom samozrejme nechcete loptu stratiť. A Jafy. A Smajloviča tvrdé zakončenie, ale Andrej Mikitiuk veľkým prehľadom pokryl. Nepríjemná strela, ktorá padala pred českým gólmanom.
Ten sa ale dokázal položiť včas, no a Česko sa môže sformovať do defenzívy príliš dlho. Cestovala táto prihrávka na Enesa Poiráza. By to mala byť určite väčšia razancia, no a aj môže byť, pretože Švédsko bude opäť zahrávať tentokrát. Darohový kop, Fejnsmajlovič nám vytvára pohyb, bude zakončovať z prvej, ale mierí tesne nádhornú žrť Mikitiukovej brány. No a pred nami. Je teda oddychový čas. A prebieha porada. Samozrejme aj na českej strane tam, ale zatiaľ môže panovať viac menej spokojnosť. Síce inkasovali českí reprezentanti ako prví, ale odtedy je to zatiaľ v dueli so Švédskom práve v réžii českého výberu. Tá porada na švédskej strane samozrejme je jasné, čo sa musela týkať, a teda tých nutných zmien, lebo zatiaľ to Švédom rozhodne nefunguje podľa predstav. No a to bolo jednoznačné potiahnutie Abdulliho Bojanga. A pozrieme sa na to z jeho uhlu. No síce a Michiel, český útočiaci hráč, ochotne k zemi, ale ten kontakt tam určite bol. No a bol naplno využitý. Prestriedal Michal Seidler. No a zrejme s cieľom zakončovať z takejto vzdialenosti. Sa to rozhodne pýta. Zohrávku si ale ešte počkáme. Michal Botka tentokrát už púšťa Michala Seidlera k rozohrávke. Tam sa ale lopta dotkla hornej žrdi po ostrele Lukáša Křivánka. No a z tohto záberu to nevyzeralo, že by sa dotkol Viktor Sáv. Ten ale zostáva ležať na palubovke. Ale nezdá sa, že by to bolo niečo vážne. No a nasledovať by tak mal český rohový kop. Zahrávať ho bude Tomáš Vnúk. Prízemná lopta, ktorá sa prepadla až na Adama Knoblocha. No a Viktor Sáv má v tomto zápase práce viac než dosť. Ďalšie nepríjemné zakončenie, ale aj výborný zákrok švédskeho golmana. Aj tá dvojica, ktorú sme videli. A teda Viktor Sáv a Martin Herlin. Tak nám ukazujú, že Švédsko medzi tromi žrdiami rozhodne slabinu nemá. Viktor Sáv s ďalším úspešným zákrokom. A ďalšiu nebezpečnú strelu. Mohli sme vidieť, že letela pod hornú žrť. Nedá sa už ale do kombinácie zapojí aj Andrej Mikitiuk. Dobrá lopta z prvej a pod tlakom, ktorú odohral Adam Knobloch. Michal Holý má na svojom chrbte Enesa Poiráza. Mikitiuk
zahráva dlhú loptu. Nej sa ale dostáva Smajlovič. Však ten český útok pretrváva aj naďalej. Ten Smajlovič pod tlakom. No a dobrý pressing švédskeho tímu. Knoblok sa tam už ale nedokázal obtočiť okolo Abdulího Bojanga. A NS Poiráz pokračuje po pravej strane. Tam si to bude Tomáš Vnuk ale len kontrolovať. A dokonca aj snaha pokračovať hrajú čosi rýchlejšie. Mikitiuk nedovolil tú rozohrávku od brány. Seidler. Michal Seidler posiela loptu stredom, ale neúspešne. Tomáš Koudelka. A Michal Seidler opäť výborne vypomáha. Výborný Mikitiuk, toto bol jednoznačne čistý zákrok, ktorým zastavil Jana Johanssona. Fantastická práca. Pripomínam prvý zápas Andreja Mikitiuka v reprezentačnom drese. A zatiaľ pôsobí veľmi sebavedomo. Jana Johansson, Smajlovič, pardon, Imaka Divar. Tým najnižšie postaveným hráčom, ale Viktor Mosberg si už pomohol rukou. A na loptu sa tak opäť vrátia českí futsalisti. Seidler, jeho zadovka, ale rovno na Nimu Kadivára. Avšak tam výborne zapracoval Pavel Drost. A celý ten vzniknutý problém dokázal veľmi rýchlo vyriešiť. Kadivár, Mosberg, si odbehne na ľavú stranu. No a Švédsko opäť musí rozohrávať pod českým náporom. No a opäť neúspešne, Mosbergovi poskočila lopta. Za autovú čiaru, no a zahráva tak môže Pavel Drost. Seidler. Seidler, ale zastavený Abdulím Bojangom. Pardon, Nimom Kadivárom. Napravo Brian Jonsson. Tam prihrávka samozrejme príde. V podstate jediná možnosť, ktorú teraz švédski futsalisti mali. No a inak na tom nebude ani Mosberg. Opäť lopta smerom späť. A prítomný Michal Seidler bude tam mať aj podporu. Zapracoval tam výborne David Drost. Spoločne samozrejme s Tomášom Koudelkom. A tak opäť bude útočiť Česko. Osberg vybojoval loptu na švédsku stranu, no a Švédi tak po tomto tlaku môžu konečne prestriedať. Zatiaľ teda trojicu. Že na Jafi sa už na palubovku dostalo, čo si skôr. No a výborný tlak aj pri rozohrávaní autu. Česko naozaj robí problémy. Už v zárodku švédskeho útoku. Ktorý sa Švédi snažia založiť na vlastnej polovici, ale ten pressing je naozaj veľmi nepríjemný zatiaľ. A nasledovať tak bude ďalší český rohový kop. Michal Seidler si berie na seba zakončenie. Ale bránu tesne míňa. Pri ľavej žrdi. Nech sa vráti do nadkáši. A tak máme kompletnú celú prvú štvorku na švédskej strane. A rovnako tak samozrejme aj na českej. Tam je ale tá štvorica na palubovke o čosi dlhšie, avšak Michalovi Seidlerovi to vôbec neprekáža. Práve naopak, dobrý zisk lopty, David Rost. Ešte Koudelka, ktorý vrátil späť pod seba, tu váhal so zakončením, nakoniec ale išiel ešte do kombinácie. No a nemal zlú myšlienku ani Pavel Drost s číslom 5. Tu hľadal loptu na zadnú žrť, avšak tam sa nikto nenachádzal. A Švédsko chybuje.
opäť budeme sledovať českých reprezentantov. Tomáš Vnuk. Tam Knobloch a lopta putuje. Za čiaru od Petrita z Hubyho. Švédsko chce odpovedať podobne. V jeden moment tam bola až trojica Švédov pri tej rozohrávke. A myslím, že som tam videl aj kartičku timeoutu na českej strane. Počkáme si samozrejme na to. Ale zdá sa, že zatiaľ sa pokračuje v hre. Mikitiuk. Dobrá útočka, Adama Knoblocha. Už ale nedokázal pokračovať ďalej. A bol to Viktor Sáv, kto sa pokúsil o dlhú loptu. Cederqvist má na krátku rozohrávku Furublada. Dneska dvojica bola, ale teraz predsa len príliš blízko. A riešiť to musí arbiter Michal Bodka. A šikovný signál švédskeho tímu. Donát Gáši bol ale dotlačený dostatočne na to, aby nemal streleckú pozíciu ideálnu. Zahráva Mikitiuk. Švédsko sa pokúša o tlak a zdá sa, že bude úspešný. Cederqvist ale poslaný k zemi nedovolene. A nad oknom blokom. To bolo, myslím, jednoznačné. No a zaujímavá príležitosť, ktorá sa ponúka švédskému tímu. Cederqvist. A jeho strela zblokovaná. Pokášom k Čivánkom a nasledovať bude švédsky rohový kop. A spomínali sme si v úvode tých nováčikov v švédskom týme. Mikitiuk sa nám samozrejme prezentuje v bráne, ale to asi až po tejto akcii. Ďalší útok českého týmu. Tam Knobloch ale nastreluje vzdialenejšiu žrť. A tá dorážka už nepríde, ale aby som sa ešte vrátil k tým nováčikom, tak zatiaľ z nich dostal priestor práve Andrej Mikitiuk, čoby golman. A na priestor v zápase stále čaká Dominik Havlin, Tomáš Chrascina a Matej Maur. A myslím si, že to je otázkou času v rámci prípravného turnaja. Dostanú priestor aj títo nováčikovia. Ktorí teda s českým výberom pricestovali. A futsal Feverdays do Šamorína. Tu ale Seidler chce zakončovať. Opäť pravá žrť, ktorá už po druhýkrát v rade zachránila Viktora Sáfa. Výborná myšlienka Michala Seidlera. Trpezlivo si počkal na tú medzeru, ktorá sa tam vytvorila medzi Furubladom a Gášim. A práve týmto priestorom sa snažil zakončiť. Tu ale Cederqvist. Tu ale zbiera Tomáš Koudelka. No a rýchly protiútok Tomáš Vnuk. Nezišná prihrávka Michalovi Seidlerovi. Ale dokončená nebola. Gáši. Sice z pravej strany Furublad. Nevideli, že si teraz veril na ten súboj 1-1. A i keď pokračovať nedokázal, tak lopta ostáva na švédskej strane. No a bude to pokus o powerplay. Viktor Sáf na českej polovici. Pripravený sa zapojiť do kombinácie. Furblad. Naľavo Petrit z Huby, kapitán na švédskej reprezentácie. Viktor Sáf. Cederqvist ale už bude vytláčaný mimo hracej plochy. No a aj to bolo úspešné zahrávať
naopak český kapitán Michal Seidler. Drost. Seidler v jarných problémoch proti Cederqvistovi. Ten súboj tam bude pokračovať, no a zapája sa do neho aj bojovný Tomáš Koudelka, ktorý bol už skôr wrestlingovým spôsobom poslaný k zemi. Nikitiuk ale reaguje takouto vysokou loptou. To už zastavil až Fehim Smajlovič. A práve tie námietky smerom Michalovi Vodkovi prichádzajú Tomáša Koudelku. A nie sa čomu čudovať, tu už to bolo naozaj na hrane. A čudujem sa, že to prerušenie. A teda nedovolný zákrok na švédskej strane neprišiel. Ale zatiaľ zdá sa, arbitri nechcú nejak prehnane zasahovať do tohto duelu, čo je určite pozitívne. A Seidler v tomto prípade poslaný k zemi a tentokrát už aj s výzdom. Tentokrát ale maďarského rozhodcu na opačnej strane Adama Čenejo. A my sa pozrieme ešte raz ten zákrok. Seidler si to výborne hodil do pohybu. A ten zákrok tam už prišiel príliš neskoro. No a ďalšia dobrá pozícia pre český tým. Naposledy to bolo práve z opačnej strany, z podobného priestoru, kde si to vzal na seba Michal Seidler. A práve kvôli tej exekúcie práve prišiel zo striedačky zahrávať túto situáciu. Uvidíme, či to tentokrát nebude David Rost, ktorý tam už je pripravený. Tento ale samozrejme môže riešiť nejakou prihrávkou, nejakým tým signálom zatiaľ, ale priestor pre Viktora Sáfa. Si rozostaviť hráčov a pokutovom území David Rost pod seba. Ale opäť David Rost a nastrelil doslova pred bránou Pavla Drozda. Spolupráca týchto dvoch bratov dokončí úspechom, no a štvrtým českým gólom po švédskej sieti. Toto uvidíme ešte raz, naozaj nacvičená vec na Jafy. Ten pohyb nezachytil včas. A Pavlovi Drozdovi stačilo doslova nastaviť koleno do tejto prihrávky. Prvý polčas veľmi pozitívny. Na českej strane, inak sa to hodnotiť ani nedá. Zlínikov možno prvých 40 sekúnd, kedy sa Švédsko dokázalo presadiť. Trsáv tam ešte nakopol loptu na Bojanga, ale tu už je na Jafy. A nejaký ten priestor dostane aj Enes Poyraz. David Rost však v tesnej blízkosti. Seidler. A možno trochu príliš prudké odohranie Tomáša Koudelku, ktorý aj podľa tej rečiteľa príliš spokojný s týmto odkopom nebol, ale zamedzil nejakému nebezpečiu, ktoré tam mohlo vzniknúť, ale zrejme aj Koudelka si je vedomý, že priestor bol aj na spracovanie tej lopty na Jafy. Zostal na palubovke, ale bude sa pokračovať. Seidlerová prieniková prihrávka, zakončenie, pravý horný roh, vymietol Pavel Drost. A pre ňo tak ďalší zápis. Otázkou je, či ten posledný gól bude pripísaný jemu. Tento určite áno. Pri štvrtom gole Česka sa môžeme baviť aj o vlastnom gole. Toto bola ale paráda, no a fantastické zakončenie, ktoré nám Pavel Drost predviedol. Drost pôsobí PFK Chrudim. No a v rámci tejto sezóny jednak sa môžeme pozrieť na jeho štatistiky z základnej časti, ktoré hovoria o tom, že táto parketa mu vôbec nie je cudzia. V 20 zápasoch základnej časti nastrieľal 30 gólov, pripísal si 17 asistencií. No a v rámci play-off v troch zápasoch to boli zatiaľ 2 góly. Proti Žabinským Vlkom z Brna
boli to pomerne jednoznačné víťazstva, ktoré si zatiaľ Chrudim pripísala, no a určite aj zásluhou Pavla Drozda. V rámci českej súťaže samozrejme taktiež prebieha playoff, rovnako tak ako v našej najvyššej súťaži. Kúzajú zo švédskej strany ešte v závere prvého polčasu. No to bola ale už privysoká lopta od Abdulliho Bojanga. Tomáš Koudelka prihrávku zatiaľ len naznačil. A Česko sa snaží rozvinúť ten útok na vlastnej polovici a samozrejme dostať Švédsko z toho defenzívneho postavenia, čo sa zatiaľ darí. Švédi sú tam v trojici, ale o to menej priestoru. Tam je do kombinácie. Tá zatiaľ ale vychádza výborne. Michal Seidler sa ukázal na ľavej strane. Ale zatiaľ nemá záujem nejak bezhlavo postupovať dopredu. A Česko nám predvádza zatiaľ veľmi presné lopty, častokrát na jeden dotyk bez prípravy do priestoru, kde je to nutné. Pavel Drozd. Tomáš Koudelka opäť na Pavla Drozda. No a plyne nám posledná minúta prvého polčasu. Švédsko využije ešte na čiastočné striedanie Enima Kadivár. A myslím, že som tam videl Briana Johanssona. Sa nám pozrie do hry, je to tak. No a palubovku opustí Ayla Vdima zemi. No a ten prenechá priestor na to vygáši mu. Hrávka za obranu Johansson, ktorého poslal teraz k zemi Andrej Mikitiuk. Z tohto by mohla byť aj žltá karta. Je to tak, Andrej Mikitiuk vo svojej premiére v reprezentačnom drese. Da vidí žltú kartu za tento zákrok, ale na jeho výkone to zatiaľ rozhodne nič neuberá. Práve naopak, zatiaľ dobrý výkon ešte stále mladého 24-ročného golmana. No a teraz bude mať možnosť sa predviesť. Štandardka švédska, Nima Kadivár je na pravej strane pripravený pýtať si prihrávku na strelu, ale Andrej Mikitiuk to dokázal teda pokryť. Johansson gáši, ale vytlačený z brankoviska. A Česko môže vystúpiť do toho tlaku. Viktor Sáv, jeho vysoká lopta. A bude sklepnutá ale len na Mikitiuka. No a tento ešte pred gášim nejakým spôsobom kontroloval, ale zahrávať bude opäť Česko. Na bloch. Mikitiuk. Nie, riskantne na Tomáša Vnuka, ten si s touto situáciou ale poradil. No bloch. Je na svojom chrbte Briana Johanssona. A nakoniec to bude teda švédska rozohrávka, Kadivár pod seba. Sáv, no a ešte Johansson a jeho zadovka, kde už ale nenabehne, to nadgáši. Od Johanssona nie, zlá myšlienka. Ale na jedno zakončenie toho Švédsku ešte stačí bude Fehir Smajlovič. Proti slovenskému výberu dva góly, s Maďarskom ale len žltá a následne aj červená karta na jeho konte, ktorá ale možno pomohla Švédsku remizovať s Maďarskom. Zatiaľ sú Švédi ale od remízy ďaleko. Česko aktuálne má štvorgolové vedenie po prvom polčase 1-5, no a pred nami polčasová prestávka, po ktorej sa vrátime späť.
Dámy a páni, začína nám druhý polčas medzi Švédskom a Českom. Zatiaľ duel v režii českej reprezentácie 1-5, aktuálny stav. No a presadili sa nám Pavel Drost, Michal Seidler strieľal prvý gól. Rovnako tak s číslom 13 Michal Holý. No a otázkou je, koľko gólov má na svojom konte Pavel Drost. Uvidíme, komu bude pripísané. Gól, na ktorý prihrával práve jeho brat David Drost. Či bude posúdený ako vlastný? Pokiaľ nie, tak... Ak to budú tri gólové zápisy Pavla Drozda v dnešnom zápase. Teraz ale sledujeme švédsky útok. Donat Gáši zdvojený. Tam zakončovať určite nebude. A Mikitiuk si loptu len jednoducho pozbieral. No a poprvýkrát v zápase. Teda dostáva priestor s číslom 7 Francisco Mikuš. Tak uvidíme, ako mu vyjde jeho prvé stredanie, hráč na českej strane s číslom 7. A teraz veľmi dôležitý súboj, ktorý zviedol, no a posiela loptu Michalovi Seidlerovi. Seidler! No a do prázdnej brány zakončuje Tomáš Vnuk. Ďalšia ukážková akcia. A opäť teda zakončená úspešne. V rámci turnaja Futsal Feverdej v Šamoríne. Zrejme najvyšší rozdiel, aký sledujeme. Slovensko porazilo maďarskú reprezentáciu 5-1. Pardon, 4-1, ale Češi tento rozdiel už prekonali. A nezdá sa, že by sa chystali spomalovať. Práve naopak, Seidler! A jeho snaha prekvapiť. Medzi tromi žrďami už nie je Viktora Sáfa. Opäť prichádza Martin Herlin a jeho včerajší výkon sa dal len a len chváliť. Tu ale Mikitiuk si vyťahnul zákrok a to sa mu darí na tvrdé zakončenie. Petrita zhubí ho. Tam už bol Michal Holý príliš ďaleko, i keď sa ešte vrhal do toho zakončenia. Tak to nakoniec nestihol včas, no a zahrávať rohový kop bude Hampus Furublad. Číslom 18, dobrá lopta, Sederqvist môže strieľať z prvej, ale lopta sa ešte od zeme odrazila ďaleko od Mikitiukovej brány. A zatiaľ tak stále platí. 5-gólový rozdiel. Mikuš má rýchlo, v strede palubovky, prihrávka ešte do krídla. Páde to tam skúšal. Ešte zakončiť Pavel Drozd, no a aj následná dorážka. A tam prichádzala, tu aj vidíme, že Michal Seidler si nabiehal dobre zo zadnej žrde. A určite správnym smerom. Ale Martin Herlin to dokázal vyriešiť. Tak k Mikitiukovi ďalší z nováčikov. Zažíva svoju premiéru s číslom 8 Dominik Havlín. Sa nám poprvýkrát odprezentuje na palubovke, ale zatiaľ je to prezencia Pavla Drozda. A jeho výborný blok na túto švédsku snahu ohroziť českú bránu. Smajlovič po druhýkrát opäť zblokovaný Pavlom Drozdom. A švédsky futsalisti frustrovaní, ale tu si nemyslím, že Pavel Drozd stál príliš blízko. Práve naopak, tá prihrávka tam putuje pomerne dlho na Fehima Smajloviča. No aj tentokrát. A po tretíkrát v poradí. To Pavel Drozd brokoval. Koudelková dlhá lopta. A Herlin robí chybu.
Žiadny rýchly útok sa ale jedna nebude. Kodelka prichádza na miesto činu s veľkým kľudom. Rozohrávka smerom späť. Havlin. Nikitiuk. Po zemi nachádza Havlina. Máš Kodelka. Drost, Pavel Drost v streleckej pozícii, Herlin, ktorému lopta vypadla, ale v jeho blízkosti bol Fehim Smajlovič. A môže z toho byť rýchla kontra na opačnej strane, Smajlovič na pravú stranu, no a Pavel Drost len završuje to svoje fantastické striedanie. Opäť to bol on, kto zamedzil nebezpečiu. Aj takýmto sklzom po palubovke. Na Jafy. Na polovici mal na sebe dvoch hráčov, ale pri hrade ešte dochádzal včas. No a opäť Pavel Drost, ktorý zastavil útok po krídle. A Jafy. Fehim Smajlovič. Tam je ale Mikitiuk a tu už to bude len kontrolovať. Ďalšie úspešné defenzívne počínanie českého tímu. David Rost. Tiel dostáva pomerne dosť priestoru. Smajlovič bol od neho pomerne ďaleko. Havlin. Havlin, ten si ale odbehol príliš ďaleko. Ešte to chce riešiť Pavel Drost. Mierna chybička v tej kombinácii, po ktorej môže zakončiť na Jafy, ale mierí nepresne svoj strelecký pokus. No a tu je voľný David Rost. Koľko dokáže využiť ten priestor cez Bojanka. Ten ho nakoniec dokázal zastaviť. No a zahrať si môže aj švédsky tým. Smajlovič preniesol na opačnú stranu. Na Jafy v strede Smajlovič. Ďalej ale nejde do zakončenia. A na Jafy. Končí na palubovke po kontakte s Tomášom Koudelkom. No a pre Švédsko v rámci tohto duelu asi najzaujímavejšia štandardka, ktorá bude nasledovať. Zaujímavý priestor, uvidíme však, čo ten signál. Fehim Smajlovič sa presúva na bližšiu žrť. Bojank chce zakončovať napriamo, ale nastrelil len Dominika Havlina. Pojraz. Podobne ako Abduli Bojank. Dominik Havlin v správnej pozícii. A tak sa tu ponúka nejaká zmena v tej rozohrávke. Opäť podobným spôsobom. Ale aj tentokrát. Tak končí ďaleko od brány. A tvrdo tam dopadol Tomáš Koudelka. Po kontakte s Najafim. Nedovolný zákrok to ale nebol. No a Češi môžu pokračovať. David Rost. Robí chybu Fehim Smajlovič, je tam ale zatiaľ sám. Až teraz si tam zbehol Nespojraz s číslom 17 na Jafy. A Smajlovič. A vedie na stred, volí ale krížnu prihrávku. Smajlovič bol v ponuke. Lopta tam však neprišla včas, musí hrať na Jafy. Pojraz. Verí si na ten súboj 1 na 1, ale toto je lopta do Mikitiukových rúk. Fehim Smajlovič fauluje, no a tu sa myslím, to neobíde bez žltej karty. Tak aj včera to bola najskôr žltá karta pre Fehima Smajloviča v súboji s Maďarskom. Inak veľmi kvalitný hráč, individuálne silný, ale ako som začal, tak to bola žltá karta, no a následne za tú ruku na polovici ihriska, kde v powerplay Švédsko stratilo tu konkrétne to bol práve Fehim. To tam spravil chybu a rukou zasiahol loptu tam. To bolo zabránenie nebezpečnej akcii a konkrétne v tomto prípade strela do prázdnej brány, takže tá červená bola absolútne jednoznačná. No a dnes teda Fehim Smajlovič zatiaľ so žltou kartou. Francisco Mikuš. Michal Seidler doslova doviedol loptu k Tomášovi vnúkovi. A ďalší výborný útok. Seidler nešiel do toho súboja. Slavdimom Azemi má spravil to správne. Azemi bol ten,
si taktiež príliš istý nebol, no a práve on poslal loptu mimo hracú plochu. Zahrávať bude opäť Česko a opäť v nebezpečnej pozícii, veľmi blízko švédskej brány. Seidler, strela z prvej, ale nepresná, no a Seidler musí upalovať späť, nakoniec to ale nebude nutné, jednak príliš dlhá lopta. A Brian Johansson, tam už ten šprint neustal. Nikitiuk pre Mikuša. Holi, Seidler, vysoká lopta a veľmi presná. Na nohu Tomáša Vnuka, ten bude strieľať, tak toto už je tretia žrť, ktorú nastreluje český tým. Ale pochváliť treba prvý dotyk Tomáša Vnuka, aj toto, toto zakončenie z ťažkého uhla. Tam sme mali tú kameru ideálne a videli sme, že veľa priestoru. Tam Tomáš Vnuk nevidel napriek tomu, ale zasiahol konštrukciu brány. A výborne tam pracoval s priestorom po tej dlhej lopte od Seidlera. Mosberg. Zmi ale stráca, no a Mikuš s dobrou kľúčkou následne faulovaný, no a toto bol aj zbytočný kontakt. Lavdima Azemiho, jednoznačná žltá karta. Takéto veci určite neradi vidíme, ale spravil to šikovne Francisco Mikuš s číslom 7. A Lavdy Mazemi s číslom 14, teda odchádza so žltou kartou. Druhá žltá karta na strane Švédska. Český futsalisti zatiaľ bez kartového trestu. Na lopte Michal Seidler a so solidným rozbehom. Je to priame zakončenie, hľadal Seidler pravý horný roh. Už je ale voľný Mosberg. Mosberg, no a Tomáš Vnuk to výborne prečítal, Tomáš Vnuk je v trháku, výborne sa teraz pohral s Martinom Erlinom, ktorého si položil na zem, no a opri jeho ľavej nohe ideálne zakončil. Parádna práca Tomáša Vnuka. Výborná kľúčka. No a Tomáš Vnuk strieľa druhý gól v dnešnom zápase proti Švédsku. Švédsko-Česko 1-7. Je to volený zákrok teraz ale aj na českej strane. Lopte sa už blíži Viktor Mosberg. A podľa toho rozbehu to vyzerá skôr na prihrávku. Tak nakoniec Mosberg vytvára pohyb smerom dopredu. Zakončovateľom bude Nima Kadivár. No a aj Švédsko. Tentokrát tesne od golového zápisu. Nikitivka teraz podržala. Tá ľava žrďala. Na tie tyčky je to zatiaľ. Zatiaľ 1-3. A ten český náskok mohol byť so Švédskom samozrejme vyšší. Seidler tam bol potiahnutý a hneď niekoľkokrát. Brianom Johanssonom. 34-ročný veterán na českom národnom týme. A na palubovke ukazuje, že je naozaj lídrom národného výberu. Nikitiuk, no a česká prvá powerplay, myslím, v dnešnom zápase. Tak uvidíme, ako to dopadne. Nikitiuk si to tam niekoľkokrát vymenil, zakončenie lopta na zadnú, no a nezbehol tam o ten jeden krok čas Michal Holi. To bolo výborne myslené. No a dokonca to bol Martin Herlin, kto sa dotkol lopty. Bol man na švédskeho týmu. A doslova za 5 minút 12, keďže tam už bol pripravený Michal Holý zakončovať do prázdnej brány. Švédi ale len s odkopom do bezpečia a Andrej Mikitiuk už štartuje. Na švédsku polovicu priestor tam na to ale mať nebude a nechcel nejakým spôsobom teraz riskovať nejakú stratu lopty.
A zahrajú si opäť Švédi, uvidíme na ako dlho. Koniec po tejto nepresnosti to dlho trvania mať nebude. No a Česko môže striedať celú štvoricu. David Drost. Pavel Drost z pravej strany, tu si ale bude musieť pomôcť smerom späť. Švédi sú v presingu. Ale aj pri tom odkope veľmi presná lopta smerom na Havlina, ten sa k nej už ale nedostal, no a toto zakončenie bude privysoké od Hampusa Furublada. Seberqvist to nemyslel zle. Ale Hampusovi tá lopta ešte poskakovala, tak určite nie ideálne na zakončenie, a okrem toho letela práve za chrbát švédskej 18-ky. David Drost. Dobrá krížna lopta od Davida Drosta. Dostane spätnú prihrávku, ale na zakončenie to už stačiť nebude. Tam to blokoval veľmi obetavo Petric Huby, ale odniesol to tvrdo. V tomto súboji. Je to voľný zákrok v tomto prípade, ale rozhodne nie. A švédsky kapitán tak bude pokračovať. Zohrávka Herlina, ten hral včera často vysoké lopty a posledná mu ale nevychádza. Prečítal ju výborne Dominik Havlin. Havlin správa. No a nedovolený zákrok. Na Takahashiho. No a tu som prekvapený, že je prekvapený práve Dunatgashi. Tam postrčil Tomáša Koudelku a tu už to bolo naozaj za hranicou pravidel. Samozrejme na švédskej strane bude frustrácia pri takomto rozdieli. Söderqvist, ktorému ukradol zakončenie z nohy Tomáš Koudelka. David Drost. Prenesie na ľavú stranu, tam je toho priestoru, a čo si viac Koudelkové zakončenie, ale kryje Martin Herlin. David Drost, Koudelka. Pomôže si s Mikitiukom, ten ale bude musieť zahrávať. Tá českého týmu. A únik po ľavej strane, aj snaha o prihrávku od Dominika Havlina. Nemyslel to vôbec zle, ten šprint si načasoval pomerne dobre, ale stále tam bol krytý Söderqvistom a tu už ale Petric Huby je za obranou. A horná žrť, tak druhá tyčka aj na strane švédskeho týmu. A radný solový únik Petrita z Hubyho, ale zakončenie už viac menej v páde. Tu má ale rýchlosť David Drost, prečíslenie. A možný strelecký pokus Tomáš Koudelka a jeho zakončenie. Defenzíva švédskeho týmu tlačí vysoko nad bránu. Petric Huby sa o to postaral. Vyslúžil si pochvalu od Martina Herlina. Rozohrávka, lopta prepadla Herlinovi po zakončení Dominika Havlina. Ten je samozrejme v streleckej pozícii ďaleko od švédskych futsalistov, tam už vystupoval Hampus, ale napriek tomu bol od toho, aby zasiahol ďaleko. Koudelka si rozohrávku zopakuje, Pavel Drost, Söderqvist ale pripravený blokovať tento pokus. Tak, po tretíkrát Tomáš Koudelka nachádza Pavla Drosta. Herlin sa musel natiahnuť, ale úspešne v tomto prípade. A hrať bude Švédsko. Petricu by nám opustil medzi tým palubovku. Majlovičová vysoká lopta, aj pokus o sklepnutie, na ktorý bol ale Koudelka pripravený. No, viac menej on prerušil tento nebezpečný priamočiarý útok. David Drost a príliš dlhý pas smerom dopredu. Tu
Už ale Fehim Smajlovič. Opäť neúspešná kombinácia. Uvidíme, čo ten súboj Sederqvist bol posledný, kto sa dotkol lopty. No a následne potom odchádza striedať. No a prepúšťa miesto Nenesovi Pojrázovie. A Vidro správa. Vidíme nás Pavlon Rozdom zatiaľ, ale nie je nejaká snaha preniknúť na polovicu supera. Zivu 8 hráči v poli. A Muli na českej polovici. Ale Švédi od toho ďaleko, aby zachytili práve tú kombináciu. A Česko teraz výborne vyčkáva na vlastnej polovici. A samozrejme švédska polka je úplne voľná. Tam sa ale treba dostať, no a takouto prihrávkou by sa to rozhodne podariť mohlo. Ešte môže Koudelka pokračovať, nakoniec teda ale nedovolený zákrok Davida Drozda. Tu rozhodne nič jednoduché na posúdenie. Zdalo sa, že tam David Drozd zasiahol loptu. Ale následne švédskeho hráča potiahol zo sebou. Smajlovič. Pekná zadovka od Najafiho. A Najafi aj prenáša na opačnú stranu. Abdulí Bojang. Martin Antaj Najafi. Smajlovič cez stred. Ale táto vysoká lopta borne prečítaná. Bude z toho nebezpečný pokus Tomáša Vnuka. A opäť sa musel preletieť. Martin Herlin vo švédskej bráne. A zapojí sa opäť po nejakom čase do ofenzívy aj Mikitiuk. Vidíme, akého dlhého trvania to bude mať. Ale bola to len kombinácia cez polovicu. A Jafi. A kombinujú teraz aj Švédi. A toto výborne číta Francisco Mikuš. Uvidíme, či bude schopný pokračovať aj cez dobre stavaného Abdulího Bojanga. Teda Briana Johanssona, samozrejme. Ale nakoniec teda nie. No a poprvýkrát teda z tých nováčikov v reprezentačnom drese dostáva priestor aj Matej Maur s číslom 3. Tak uvidíme, aký bude aj jeho výkon. Lin sa zatiaľ javí ako šikovný hráč, mal tam niekoľko streleckých pokusov, ktoré robili Herlinovi problémy. Tak uvidíme, čo Maur. To je ale jednoduchá lopta pre švédskeho golmana. Rozohrávka pomerne presná na Fehima Smajloviča. A ten tam teraz vletel do Mikitiuka a myslím si, že už tam šiel príliš neskoro. To uvidíme ešte raz, snaha hrať loptu, ale... Ale tá noha šla dopredu. A loptu si už berie dopredu Dominik Havlin. A my uvidíme desiatku na českej strane. Dominik Havlin proti nemu Martin Herlin. Desiatka, nič jednoduché. Samozrejme na premenenie. Kamier sa zdá, že to je bližšie. Ako to v skutočnosti je, no a Herlin môže nejakým spôsobom zmenšiť ten strelecký uhol. Tak uvidíme, čo Havlin premieňa svoj pokus. Dominik Havlin navyšuje. Prospekt českej reprezentácie už na 7 gólový rozdiel proti Švédsku. A nedal tak Martinovi Herlinovi šancu. Smajlovič. V jedných problémoch tam bol na Jafi. A tu prenikovú prihrávku kryje Matej Maur. A český útok tak vďaka tomu môže pokračovať. Maur. Holi. Späť
Matejovi Maurovi. Postupná rozohrávka útoku, tu už Francisco Mikuš. A dal tam priestor, do ktorého by mohol vbehnúť. Ten sa tam ale neponúkal, holý. A zrazená lopta smerom na švédskych futsalistov. Mierne problémy, Smajlovič hral tu na istotu na aut. Tu Česko výborne zatlačilo. A Smajlovič už nemal po tejto chybe kam kombinovať. A do strely sa oprel aj Tomáš Vnuk. Hrávať rohovíko bude Mikuš. A dal Mateja Maura. Ten bol ale krytý. Prestávaným Brianom Johanssonom. A tá rozohrávka tak príliš presná nebola. Smajlovič. A z tohto nedovolený zákrok nebude. Tam si Francisco Mikuš počínal čisto. Mikuš. Matej Maur. Vymyslel to výborne. Už som chcel povedať, že tam príliš váhal nakoniec. Ale zakombinovať dokázal. Maur sa dostáva dopredu do konca aj do zakončenia. To ale udržal Herlin vo svojej náruči. A keď sme spomínali tie strelecké pokusy Havlina a vlastne aj jeho prvý gól v reprezentácii, tak k tomu mal blízko aj Maur číslom 3. Ale strela predsa len do priestoru. Neby to Martin Herlin mal mať pokryté. Zahrávať budú Češi. V vlastnej polovice využitý bude Andrej Mikitiuk. David Drost. Pavel Drost. Áno, hluk pás dokonca, ktorý si dovolil. Ale presne na nohu svojho spoluhráča, takže žiadny problém. Herlin, jeho blízkosti už drozno a Koudelka, ktorý sa snažil takto prekvapiť. A tu si dovolím povedať, že to bolo cieľené. A priestoru tam Koudelka nemal a keď sa už dostal k tej lopte, tak sa snažil to mieriť práve na Herlinovú bránu. Mosberg. Pridlhá lopta jeho smerom. To uvidíme ešte raz. No, aj tak si myslím, že padala. Nad hornú žrť. Ale na istotu to musel Herlin jednoznačne kontrolovať. Už ale Tomáš Koudelka. Upravený zahrávať ešte Mosberg. A upravenie jeho postavenia. Koudelka do protipohybu Dominikovi Havlinovi. Sederqvist bude zahrávať, zbehol si tam Mosberg do kombinácie. Hampus Furuglad. A opäť Sederqvist. Švedi sa zdajú byť sformovaní. Ale reaguje na to s číslom 18. A dám Knobloch, ten sa dostane aj do streleckého pokusu. Herlin ale včasne vybehol a zareagoval. A otázka je, o čo sa tu pokúša Viktor Mosberg. Ale pripravil to pomerne dobre Koudelkovi. Ten poslal vysokú loptu na Křivánka. A ten ju nezasiahol úplne zle. Chýbala tomu presnosť. Ale Razanciu to zakončenie malo. Rozhodne dobrú furubla nad Gáši. Raz ale tak ideálnu prihrávku nedostal. A to vyústilo v rýchlu stratu Křivánek. Koudelka, ktorý si veril na únik po čiare cez Viktora Mosberga. Furublad. Sederqvist má teraz nejaký priestor. Na to niečo vymyslieť. Vyberá si Gášiho. Furublad, Sederqvist sa k lopte nedostane. Ale rovnako tak ani český hráč, až Viktor Mosberg. Tú situáciu riešil. A o to sa postaral aj Dominik Havlin s včasným vybehnutím.
tú prihrávku do krídla. A v pozadí môžeme vidieť aj realizačný tím maďarského tímu. A tam sa poctivo robia poznámky na zajtrajší duel medzi Českom a Maďarskom od 14. hodiny. Rovnako ako dnes na YouTube Futsal Slovakia. Výkop Viktora Mosberga, ktorý bol mierený na Donata Gášiho v predbrankovom území. Ale tam sa dobre natiahol Tomáš Koudelka a prerušil túto rozohrávku, tak aj po tretíkrát. Teda švédska snaha. Následný, nie dosť razantný strelecký pokus, jednoducho udržal Andrej Mikitiuk. Pozor však na tieto problémy, Cederqvist nastrelil Donata Gášiho. Opäť Cederqvist, ktorý sa dostal od tej českej rozohrávky, ale Česko môže pokračovať, zahrávať bude Křivánek. Koudelka. Dostatočne vypresovaný, vypomohol mu Alek Křivánek. A zahrajú si aj švédski futsalisti. Viktor Mosberg. Na istotu smerom späť Hampus Furublad. Cederqvist zatiaľ vyčkáva. Ale teraz už kombinuje s Viktorom Mosbergom. Nad Gáši. Neustal súboj s Tomášom Koudelkom. A nespokojná švédska technická zóna. Vidíme tam švédskeho trénera Matiu Dulvata. V komunikácii s čerstvo vyhláseným najlepším rozhodcom na Slovensku Michalom Bodkom. Ale dnes, čo sa arbitrov týka, tak určite na úrovni zvládnuté, naozaj tu nemožno vidieť nejaké tie chyby. A tu Donát Gáši pomerne riskuje. Viktor Mosberg a ten opakovaný záznam nám odhalil to, čo Michal Bodka videl okamžite, a toto, že tam kontakt s loptou ani náhodou nebol, tak samozrejme nedovolený zákrok. Zatiaľ sa šetrí kartovými trestmi. Ale nejaká tá žltá karta nám predsa len prišla. No a Švédsko je vyfaulované. A tak bude nasledovať ďalšia desiatka. Tú poslednú Dominik Havlin premenil na Martina Herlina. Videli sme, že aj Kamil Altun sa na malý moment objavil medzi tromi žrďami, ale na desiatku sa späť teda vráti. Martin Herlin. A exekútorom bude s číslom 11 David Rost. David Rost proti Herlinovi tentokrát. Martin Herlin kryje 10-metrový kop. A prepúšťa miesto Kamilovi Altunovi, golman, ktorý toho odchytal najmenej v rámci futsal Feverdej v Šamoríne. Tak, dostáva priestor. Aspoň v poslednom zápase. No a vidíme tam jedného z náhradných rozhodcov tohto duelu. Stále v švédskej technickej zóne. Možno aj snaha švédskeho kapitána teraz vyprovokovať Lukáša Křivánka. Ale zdá sa, stáva v kľude, tá rozohrávka už ale následne českému týmu nevyšla. No a na lopte Švédi. Strelecký pokus, ale ďaleko od Mikitiukovej brány. A Češi môžu striedať.
podstate trojicu. Stále na polovúke ostáva Tomáš Koudelka, vrátil sa Matej Paur. Matej Maur, vrátil sa rovnako tak Francisco Mikuš. No a ak som správne videl, tak aj Tomáš Vnuk je späť v hre, je to tak. Striedanie trojice, no a dostriedal už aj Koudelka, ten prenechal miesto Michalovi Holému, ktorý sa okamžite odprezentoval defenzívnym zákrokom. A lopta, ktorú nemajú Švédi pod kontrolou. Postaral sa o to až náš kapitán Petric Huby. Manévre Franciska Mikuša. Ale lopta ešte smerom späť, už to ideálne ale nenačasoval Tomáš Vnuk. Ten má dnes na svojom konte ale dva presné zásahy. No a v rámci domácej súťaže tam sa mu taktiež náramne darí. V základnej časti 28 gólov, 19 asistencií v 20 zápasoch. No a v rámci prvej série play-off s Vlkmi z Brna, tak tam strelil už 4 góly, no a pripísal si jednu asistenciu. No a dnes má nabehnuté na hat-trick, tak uvidíme. Petric Huby na Jafy posiela dopredu svojho kapitána, ale výborne vybieha Andrej Mikitiuk proti tomuto pokusu. A vytesnil tento pokus na rohový kop. Duli Bojank bude zahrávať. Janková vysoká lopta, ktorá hľadala na Jafiho. Ale neúspešne, no a toto si Vnuk už hodil príliš ďaleko. Altún a jeho lopta nakrátko na Jafi. Bojank. Petric Huby dostáva sa za Tomáša Vnuka. Ale zastavil ho. Až Matej Maur už ale nedovoleným spôsobom. Však určite nie je zlý defenzívny zákrok. Vidíme, že Maur sa tam vracal späť práve s Abdulim Bojangom, ale musel potom, ako sa švédsky kapitán dostal za Vnuka, zareagovať na tento únik. A pokiaľ by sa tak nestalo, tak by tam Švédi mohli kombinovať v prečíslení. Takže určite nie je zlá reakcia v tomto prípade. Ale pred exekúciou tejto štandardky ešte oddychový čas na švédskej strane, no a týkať sa bude samozrejme toho nasledujúceho signálu, ktorý v podaní Švédska uvidíme. Otázkou je, nakoľko bude úspešný. Oddychový čas je za nami a zdá sa, že všetko je pripravené. Na lopte zatiaľ Fehim Smajlovič. No a pozrime sa, akým spôsobom Mikitiuk udržal loptu. A okamžite posiela dopredu Tomáša Vnuka. Toto je hat-trick, ktorý strieľa Tomáš Vnuk. Futsalista v službách FK Chrudim. No a toto je deštrukcia švédskeho tímu. Mikitiuk jednak s výborným zákrokom a s pohotovou reakciou. Kedy videl pohyb Vnuka smerom dopredu, no a ten si vychutnal švédskeho golmana krásnym lobíkom.
Mosberg. Smajlovič. Opäť loptace Smajloviča, zahra si Mosberg, no a Švédi sú v powerplay. Je tam Donát Gáši s číslom 16 v ľavom rohu a v tomto momente už aj na zadnej žrdi. Mosberg. Opäť Smajlovič, zatiaľ trpezlivý Češi. V rámci bránenia powerplay, Maur je najvyššie postaveným hráčom, toto je ale nepresnosť, no a lopta, ktorá už bola mimo hracej plochy. A kartička na timeout aj na českej strane, tak ďalší oddychový čas. Tentokrát český výber, ktorý po ňom siaha, no a Tomáš Hnuk samozrejme pochváli Andreja Mikitiuka. Toto sa mu naozaj podarilo a premiéra pre nováčikov v českom drese viac než pozitívna. A myslím si, že aj na dočakávania naozaj tie vyjadrenia v rámci reprezentačného zrazu českého tímu boli pomerne sebavedomé, ale môžeme vidieť, že to nie sú ale nejaké reči do vetra. Práve naopak, Česko prišlo výborne pripravené, aspoň v dueli so švédským reprezentačným tímom sa ukazuje, že tá kvalita tam rozhodne je a nielen keď sa dívame na ten gólový rozdiel, ale v podstate aj v rámci tej kombinácie veľmi presné lopty bez prípravy idú presne na miesto, kde českí hráči zamýšľajú a to rozhodne treba len a len chváliť v prípade dnešného duelu, kde nám ešte nejaká tá minútka ostáva. Zohrávka českého tímu, Vnuk sa snažil hrať dopredu, ale vybojoval. Dá ďalší out, no a ocenil to aj Marek Kopecký. Ako sa vynašiel. Žalej Michal Holý. Počkal si na pohyb Matia Maura na opačnej strane. Ďalšia veľmi presná lopta. Maur. Francisco Mikuš. Ten sa snaží rozbehnúť po krídle, to sa mu darí, ale už si nevzal loptu správnym smerom. Donát Gáši a ďalšia švédska powerplay. Söderqvist. Dokázal nájsť krížnú prihrávku. Ale zatiaľ to k zakončeniu neviedlo. Opäť Söderqvist. Fejn Smajlovič. Hádže si to po krídle. Donát Gáši je pripravený zakončovať. Matier Mau mohol strieľať do prázdnej brány. Ponúkol to ale Tomášovi Vnukovi. No a ten strieľa z vlastnej polovice ďalší český gól. A toto už bol desiaty na strane českej reprezentácie. No a na konte Tomáša Vnuka štvrtý presný zásah v dnešnom zápase. A pochvala Matejovi Maurovi. Aj on bol v pozícii, kde mohol vyskúšať to zakončenie. Ale toto bola naozaj nezištná prihrávka. No a nakoniec viedla k desiatému presnému zásahu českého tímu. Mosberg. Nad Gáši. Smajlovič to neprenechal ideálne. Doslova loptu pristavil Tomášovi Koudelkovi. Ten ale tentokrát minul. Ten pokus z vlastnej polovice. No a Švédsko je v powerplay, samozrejme. Tuto musia českí hráči sa minimálne pokúsiť vypresovať. Sa ale darí až na vlastnej polovici a zasluhu Adama Knoblocha, ktorý zastavil Gášiho. A opäť bude hrať Fehim Smajlovič. Kativár z ľavej strany, Mosberg, Gáši. Smajlovič sa medzi tým presunul do ľavého rohu. Tor Mosberg. A Smajlovič bude zakončovať. Ešte Mosberg. No a na tyčky to už máme 3-3. Na obi dvoch stranách. Smajlovič. A ešte Söderqvist. Z českých hráčov nám tam ale ostáva na palubovke. Je to veľká škoda, pretože aj Mikitiuk
si mohol pripísať jeden strelený gól. Ale prišlo tam to prerušenie, samozrejme dostatočne včas. Tu Mikitiukov prvý zákrok, následné zakončenie Mousberga, ktoré zastavila Žrť. A Mikitiuk ten svoj výkop mieril veľmi presne. Ale už po zaznení píšťalky Michala Bodku. Křivánek. Lopta smerom dopredu, Křivánek už sa nezdalo, že by chcel pokračovať. A Kamil Altun zrejme čo skoro prenechá. Miesto Donátovi Gášimu na lopte, sú ale českí futsalisti. No a toto je úplný záver zápasu. Tak Česko sa nám uviedlo na futsal Feverday v Šamoríne. Naozaj výborným dojmom deštrukcia švédskeho týmu 1-10. No a štvorgólový Tomáš Vnuk. Určite v tej tabulke strelcov vyniká, ale tých strelcov tam bolo naozaj niekoľko. Či už Michal Seidler, ktorý otváral tento zápas, dokonca si pripísal asistenciu na gól Tomáša Vnuka. Gólovo sa dvakrát presadil aj Pavel Drost. Rovnako tak Michal Holý, no a ako som už spomenul, tak Tomáš Vnuk dvomi presnými zásahmi. Prvý zápas českej reprezentácie máme za sebou, no ale my sa na vás tešíme už zajtra. O 14. hodine, rovnako ako dnes, sa česká reprezentácia stretne tentokrát s Maďarskom. Švédsko hralo s Maďarskom 2-2, no a tak uvidíme, či Češi dokážu tento výkon zopakovať, alebo to bude zápas odlišný, tak ako sme počas turnaja v Šamoríne mali možnosť sledovať, že tie výsledky boli rôznorodé. To sa dozvieme zajtra od 14.00 Česko-Maďarsko. Ja vám prajem ešte pekný zvyšok dnešného dňa, no a zase zajtra. Dovidenia.